Tak pomaličky stúpame hore do kopca, zatiaľ je energie dosť. Troška sa nám vzdialili, alebo my sme sa vzdialili trošička Ombremu a Lenke. Takže počkáme tu radšej na nich, aby sme sa náhodou niekde nerozdelili. Všade je tu plno hríbov, sprevádza nás dosť výdatný potok. Takže veľmi pekná túra zatiaľ. Trošička táto cesta je taká ešte surová, taká zvážnica. Tady sa zváža drevo, ale okolie je veľmi pekné, ten les je taký až priam džunglový. Takže veľmi pekné. Toto tu akurát troška špatí, tento okraj vyhlbený kvôli vode. Začalo nám pršať a začali strmáky. Došli sme do Rastockého sedla. Dobre, táto už začal šlapať, ideme tam hore na Salatín. Veľmi stromo stúpame. Je to extrémne namáhavé, ale tie výhľady stoja jednoznačne za to. Tak, dámy a páni, toto je úplný vrchol dnešnej túry. Salatín, 1630 metrov štvorcových, teda výškových, nadmorská výška, nie štvorcových. Je to tam. Paráda, paráda, paráda. Ombre už došiel, Lenka došla, Michela tu máme, takže sme tu na komplet, zvládli sme to všetci. A už sa tu fotia, predvádzajú. Už idú dole, už idú. Za chvíľku nás zatopí oblak, veľký ako Manhattan. A my sa ocitneme v hmle na veky. Z vrchu Salatín sme naspäť v sedle. Párťaci sú ešte niekde hore, ja som si dal zase rýchlejšie tempo, aby tak netrpeli moje kolená pri tom tlmení. Takže ja si teraz pekne otvorím koniferku. Koniferku už mi šibe. Ja si teraz pekne otvorím borec a budem si užívať okolitú prírodu. Tak sme sa pohli zo sedla, najedení, vypili sme si, pokračujeme ďalej smerom na chatu Magulka. Už je zase prestalo pršať, takže môžeme pokračovať pekne ďalej v ceste. Teraz to vyzerá na celkom nenáročný chodník, ktorý sa bude samozrejme meniť. Bude určite stúpanie, bude určite klesanie. A tak to vyzerá okolie. Trošička také vyplienené. Taký veľmi riedký les. Ale zaujímavý. Toto je les krásny, rozpávkový. Samý mach. Dole potok. Aj s Ombrem, aj s Lenkou, aj s Michelkom. Ale túto samý mach, krásny les. Slnečko presvitá. Toto je paráda. To je nádhera. To proti mojej ruke. Jaký valibuk. Krása, krása, krása. Boli sme vo výške 1200 aj dačo metrov, keď sme zišli zo Salatína do sedla. A odtedy stále iba klesáme. Momentálne sa nachádzame vo výške 1000 metrov. Za chvíľku prejdeme hranicu 1000 metrov, dostaneme sa pod ňu. A už iba kúsok máme od seba osadu železnú, alebo dedinku, alebo ako to nazvať. A potom nás už čaká iba malý výstup do osady Magurka. Prichádzame k nejakej ceste, takže vyzerá to na koniec klesania. Otočka doprava o 180 stupňov pomaly. A ideme stúpať smerom k osade Železnú. Z Liptovskej Lúžnej sme vyrazili a šipka nám teraz ukazuje, že do Liptovskej Lúžnej smerujeme. Ale nič sa nebojte. My odbočíme. Už vidím tabulu
Nachádzame sa v osade Železnô. Každú chvíľu očakávame, že na nás vyskočí niekto s motorovou pílou. Vyzerá to tu veľmi zaujímavo. Ale máme tu jednu tabuľu, že bistro. Menu pivko, káva, zmrzlina, ubytovanie. Tak ideme skúsiť tú kávu. Pivečko, kávička, koláčik. Niektorí majú aj Wi-Fi-nu. Máme tu dokument pustený. Čo viac si môžeme prijať? Pokračujeme stúpaním po zelenej značke. Opäť raz klesáme. Ja idem na auto, ja hotovo. Tak nejdem. Nič, nezastavilo. Tak ideme ďalej. Pomaly, ale isto sa nám stmieva. Prišli sme ku prameňu pod Klinčekom. Je niečo po 18. hodine a my vchádzame do osady Magurka. Takže náš dnešný cieľ už vyzerá byť takmer na dosah ruky. Hombre tu už hádže pózy. Sme tu. Je 18:20. Začína sa poriadne stmievať. A my sme dorazili do cieľa. Sme v cieli. Tak už sme si dali pivečko, objednali. Špeciálny. Remeselný ležiak, 11. Sedíme pri krbe. Niečo si objednáme. Dali sme si vyhriať sauničku. Takže pecka, pohoda, relax. Super. Odchádzame z chaty Magurka. Posledná rozlúčka s tabulou. Bolo tu krásne. Dobrá noc, dobre strávený večer. Sme sa rozhodli zísť čo najkrátšou cestou dole. Ono v podstate ani iná tu nie je. Priamo do Liptovskej Lužnej, takže pôjdeme takto celý čas po asfalte. Možno by to chcelo nejaký bicykel, aby sme si tú cestu lepšie užili. Ale nevadí. Tak dáme to na pešák. Máme krásnu chalúbku. Ako z večernička. Paráda. A volá sa Chata pod Javormi. Magurka 15. Dá sa tej ubytovať. Myslím si, že celkom dobrý tip na ubytovanie v nejakej zime. Tu ešte spomeniem kostolík pekný. Už sa tu že vraj omše nerobia. Putujeme krásnou krajinou. Už sa nachádzame približne o 120-130 metrov nižšie ako na chate Magurka. Sprevádza nás celý čas nádherný potok. V ňom krásne spieva na cestu, šumí. Ups. Troška som posral trasu. Odbočili sme zle. Musíme sa vrátiť. Chybička sa vloudila. Ešte ideme naspäť trocha. Sme si zašli tak 20 minút dole. Teraz poďme 20 minút hore. K horárni a musíme odbočiť správne. Nevadí, však je pekný čas. Môžeme troška aj poblúdiť. A už sme zase na správnej ceste. Takže šlapeme po zelenej značke smerom k osade Železnô. Prichádzame ku križovatke, že rovno po tej ceste. Nie doprava, ale doľava. Tam tým smerom. Odtiaľ sme prišli od kávičky a teraz musíme ísť rovno. Oddychujeme na slniečku. Dali sme si pauzu v takom mieste pri ceste. Také piknikové oddychovisko. Parádne práži slniečko. Už sa aj opálime. Veľmi pekná asfaltka, veľmi pekné okolie. Taká chatička.
Hore bola tabula, že 7 km do dediny. Myslím, že už sme prešli nejaké 3-4. Asi v polovici. Tak toto je úplne úžasný pohľad dole do doliny. Na tie krásne lúky, pastviny a v pozadí potom veľká fatra. Wow, brutál. Tu je tá krásna chata v strede hory. To má nejaký šťastlivec tam. Ale tento pohľad to je fantázia. Krása, krása, krása. Kravičky sa pasú. Počasie majú výborné. Super. Nádhera. Pastviny pre kravičky. Tu majú raj na zemi. To je krása. No tak títo majú krásne bývanie. Takto by som chcel bývať. To je nádhera. Pod hrebeňom nízkych Tatier. Na lúke. Brutál. A vyzerá to tak, že aj dneska dosiahneme svoj cieľ. Pretože práve vchádzame do Liptovskej Lúžnej. Tu máme penzión Serafín. Objednal som si kávičku a pivečko. A idem si to vychutnať pri pohľade na pekné lúky, okolité, pekné hory. Taká rozprávková dedina, veľmi pekná. No, dali sme si kávičku, dali sme si pivečko a pokračujeme ďalej smerom k autu. Už to máme iba kúsok, pár minút. Extrémne dlhá dedina. Stále ideme dole kopcom. Už sme prešli aj kostol, aj obecný úrad, aj uholné sklady. A konečne prichádzame k tej odbočke, kde máme zaparkované auto. Nekonečná trasa cez dedinu, ale vyzerá to tak, že sa dočkáme. Tu je ten rázcestník, ktorý si pamätám, keď sme sem prichádzali. Liptovská Lúžna, 703 metrov nad morom. No a v tejto ulici máme auto hore. Je to tu, je to tu. Prichádzame do cieľa. Hamilton dostáva švih pred celovou rovinkou. Prichádzame k autu. Naša dvojdňová túrička je u konca. Jednonočne dvojdňová. Nazdar auto. Zvládli sme to. Sme tu. Zľavu zadnú. Pohoda, jahoda. Som ešte nesol na chrbte 8 km. Úplne bez problémov. Tak je dobre.